Dobrý deň, milí priatelia. Vítam vás pri tomto dlho očakávanom výučbovom videu, v ktorom si vyriešime testovanie 9 z roku 2019. V tomto testovaní už nastali významné zmeny oproti testovaniam, ktoré sme písali v roku 2018, 17, 16 a tak ďalej. Tieto testovania vám dávam aj napríklad do tohto odkazu, kde môžete nájsť konkrétne testovanie z roku 2018, takýto podobný riešený test. Ďalšie testovania na vás takisto v karte vyskočia, prípadne tieto odkazy môžete nájsť zase aj dole pod týmto videom v popise. Takže, ktoré testovanie potrebuješ, to si rozklikni, pohodlne si ho pozri, vyrieš, skontroluj, prípadne napíš do komentára, pokiaľ si objavil nejaké rýchlejšie, lepšie riešenie tej danej úlohy. Ja by som sa najskôr v tomto teste porozprával s vami práve o týchto zmenách, ktoré tu máme. Tá najvýznamnejšia zmena je tá, že tento test už obsahuje až 30 úloh a máte na ňo až 90 minút. Oproti tým z predchádzajúcich rokov, kedy boli v tom teste len uvedené, bolo tam uvedených len 20 úloh a mali sme na to 60 minút. Teraz sa počet úloh zväčšil o 10, čas sa predložil o 30 minút. Čiže teraz 30 úloh, 90 minút. Mimochodom, hneď taká poznámačka na úvod, že koľkokrát v živote už si písal 90-minútovú písomnú prácu z matematiky, že? No, ale necháme to tak. Ďalšia vec, ktorá je tu odlišná oproti tým predchádzajúcim, je tá, že pri úlohách 1 až 15, to znamená presná polovica úloh je zase zameraná na to, že my máme na ten konkrétny číselný výsledok prísť. To znamená, že my máme zadanie úlohy a potrebujeme vypočítať ten náš správny výsledok, ktorý by sme potom zapísali do tých koloniek. Úlohy 16 až 30 sú zase s klasickým výberom odpovedí, kedy máme ponúknuté A, B, C, D a práve jedna možnosť je správna. A ďalšia zmena, ktorá tu je, to máme napísané aj v týchto pokynoch, že pri úlohách 9 a 10 zapíšte výsledok v tvare zlomku v základnom tvare. To sa nám pri tých predchádzajúcich testovaniach v podstate stať nemohlo, pretože tam sme mali zapísať buď v tvare desatinného čísla, prípadne nám vyšlo nejaké číslo celé, prípadne sme to mali teda na niečo zaokrúhliť. A teraz tu máme aj dve úlohy zamerané na to, že výsledok musíme vyjadriť v tvare zlomku a podstatné je, že v základnom tvare. Aby ten výsledok bol jednoznačný, pretože viete, že zlomok napríklad 1 polovica a 2 štvrtiny, tak je v podstate to isté, lenže ten zlomok 1 polovica už je v základnom tvare. Takže preto, aby tie výsledky boli rovnaké, pokiaľ možno, tak preto po nás autori toho testu chcú, aby sme ten výsledok uviedli v tvare zlomku v základnom tvare. Ja vám odkaz na tento test dávam taktiež dole do popisu videa. Kľudne si tento test vyriešte, následne si porovnajte výsledky so mnou, prípadne len jednoducho sledujte, čo s tým budem robiť. Ešte na úvod by som rád pripomenul to, že tento test, alebo teda ten postup jednotlivých úloh a riešení vám uvádzam len z nejakého môjho pohľadu. Áno, ja som tento test v rámci testovania 9 nejako extra detailne neštudoval s výnimkou jednej úlohy, ale k tomu sa potom dostaneme, pretože len som to tak zbežne preletel a pri tej jednej úlohe potom som si musel spraviť ešte aj nejakú takú pomôcku, ale nejako som sa nezamýšľal nad tým, že aha, tak tuto musím spraviť to riešenie, ktoré tu budem uvádzať, tak je také, nemusí byť niekedy vždy úplne najrýchlejšie, verím, že bude vždy správne, ale určite aj vy nájdete možno nejaký lepší, ľahší, rýchlejší postup riešenia nejakej úlohy, takže kľudne ju môžete napísať dole do komentára. My už ideme na tento test, nezabudni, keby si si nevedel spomenúť na nejaký vzorček, tak ich máme zase uvedené na poslednej strane. No, sú tam, takže fajn. Takže otvárame, ideme na to. Úloha číslo 1. Alica si kúpila zmes orechov obsahujúcu kešu orechy, lieskové orechy a arašidy zastúpené v pomere 1:2. Ku 3 vypočítajte v gramoch hmotnosť celej zmesi, ak arašidy majú hmotnosť 90 gramov. Takže máme tam nejaké kešu, máme tam lieskové a máme tam nejaké arašídy, ktoré sú, toto je v pomere 1:2:3. No a my vieme, že arašídy majú hmotnosť 90 gramov. Takže pod toto by som si mohol napísať 90 gramov. Čo z toho viem zistiť? No vedel by som z toho zistiť jeden dielik, nie? To by som zistil 1D rovná sa 90 deleno 3, to je 30 gramov. A viem, že tá zmes má nejakých 6 dielikov dohromady, takže 30 krát 6 rovná sa 180 gramov by mala mať celá tá zmes.
keďže to máme vyjadriť v gramoch. Hej, takže buď napríklad pomocou toho, že si vypočítam jeden dielik, následne vidím, že tu mám tých dielikov 6, takže 30 x 6 je 180. Prípadne by som v tom mohol vidieť ešte druhú vec, že tie 3 dieliky sú v podstate polovicou tej zmesi. Áno, čiže 90 gramov je určite polovica, pretože tu 1 plus 2 je takisto 3. Takže pokiaľ viem, že 90 je polovica, 90 krát 2 je 180, mali by sme z toho celú tú zmes vyrátanú. Úloha 2. Na obrázku je stavba z kociek, pričom susedné kocky sa dotýkajú celými stenami, nie sú zlepené. 20 žiakov mal odpovedať na otázku, z koľkých kociek je postavená táto stavba. Ich odpovede sú znázornené pomocou kruhového diagramu. Koľko percent žiakov odpovedalo správne? Takže no, asi by sme si mali zrátať ten počet kociek. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 je ich tam. Ešte raz. Dve kocky máme vľavo. 3 máme dole, to je 5, 3 máme nad nimi, to je 8, 1 je úplne hore, to je 9 a 2 sú ešte vpravo, takže to je 11. A musíme sa pozrieť do toho diagramu, tá 11, to je ako keby tá druhá najtmavšia farba, takže malo by to byť tých 30% žiakov. A nás sa pýtajú, koľko percent žiakov odpovedalo správne. No, takže malo by to byť týchto 30%. Pozor ešte na to, keby sa napríklad pýtali, že koľko žiakov odpovedalo správne. Áno, v tomto prípade sa pýtajú na percentá. Úloha 3. Na farme spolu chovajú 110 kusov hydiny. Sliepky, morky, kačky a husy. Takže sliepky, morky, kačky a husy. Sliepky predstavujú polovicu. No to keď je ich tam 110, tak sliepok bude 55, nie? Pretože 110 deleno 2, keďže je to polovica, tak to je 55. Moriek je o 10 viac ako kačiek. Moriek je 10, pardon, zle čítam. Moriek je 10, no tak tu dáme desinu, že? To je ako nič iné. Kačiek je o 7 viac ako husí. Takže jedno z toho nepoznáme. Mala by to byť asi úloha zameraná na klasickú lineárnu rovnicu. Kačiek je o 7 viac ako husí, takže keby sme si husí dali x a kačiek je o 7 viac, tak by som si tu mohol napísať takto x plus 7. Následne to len dáme do klasickej lineárnej rovnice, čiže všetkých zrátam 55 plus 10 plus x plus 7 plus x rovná sa 110. Áno, pretože spolu tých kusov hydiny bolo 110. Takže mám z toho takúto jednoduchú lineárnu rovnicu, pričom na ľavej strane by som mal mať 2x plus, toto je 65 plus 2, plus 7 je 72, rovná sa 110, čiže tu 72, pokiaľ si prevedieme na pravú stranu, tak by som z toho mal 110 minus 72, to je 8, jedna mi zostala. Tu máme tiež 8 a do 11 máme 3, vydelíme to dvojkou, čiže x by malo byť 19. X-ko v našom prípade predstavujú tie husy a na to sa nás vlastne aj pýtajú, že koľko máme tých husí, čiže husy by malo byť 19. Áno, logicky kačiek, pokiaľ je o 7 viac, tak by som ich mal 26. Tá úloha by sa dala možno riešiť ešte aj inak, že by som si tie kačky dal ako x-ko a pokiaľ viem, že kačiek bolo o 7 viac ako husí, takže tých husí musel byť o 7 menej, takže tu by som si dal x minus 7. Mal by som z toho podobnú rovnicu, vyšlo by mi v tomto prípade počet kačiek a tie husí by som musel ešte dorátať, takže tak, môžeme ísť ďalej. Úloha číslo 4. Koľkokrát je číslo 5 x 10 na 5 väčšie ako číslo 125 x 10 na 3? No tak keď sa pýtajú na to, že koľkokrát je väčšie, tak by som si to mohol zapísať v tvare zlomku. Nie, v čitateli by som mal 5 krát 10 na 5, v menovateli by som mal 125 krát 10 na 3. No, takže tých 125 by som si mohol kľudne ešte prepísať, že to je 5, to ten čitateľ zostáva, 5 krát 10 na 5. Menovateľ 125-ka vieme, že je 5 na 3, pretože 5 na 2 je 25 a ešte krát 5 by bol 125 krát 10 na 3 rovná sa. No, čo by som s tým mohol spraviť? Toto by som mohol takto pokrátiť, z tohoto by mi zostala dvojka, nie, lebo exponenty odčítam, 5 minus 3 je 2. Takže v čitateli by mi zostalo 5 krát 10 na 2, čo je vlastne 500 a v menovateli by mi zostalo iba 5 na 3, to je 125 rovná sa. Keď to podelíme, 500 deleno 125, to je asi 4, že?
to by mohlo byť 4, takže odpoveď, koľkokrát je väčšie, no je väčšie 4 krát, hej. Môžeme si tu dopísať aj to, že 4 krát, aby teda všetci boli spokojní, hej, počerkneme to takto a môžeme ísť ďalej. Úloha 5. No, mimochodom ešte chvíľa pauzy, ale v testovaní ju nerob až takú dlhú. Keď sa na to pozriete, tak strašne rozmanité už hneď tie úvody. Teda hneď tie úlohy z úvodu. Tu máme nejaký pomer, tu sme mali percenta, tu máme rovnicu, tu máme mocniny. Hej. V cvičení 5 máme nejakú nerovnicu. 2x minus 77 má byť väčšie ako 93. A na čo sa nás pýtajú, určite koľko dvojciferných čísel je riešením tejto nerovnice. No, takže tu by som si pripočítal plus 77. Vyšlo by mi, že 2x má byť väčšie ako čo? 7 plus 3 je 10, 1 mi zostala. Tu máme 8 a 9 je 17. Čiže 170 podelili by sme to dvomi a x má byť väčšie ako 85. A nás sa pýtajú, že koľko dvojciferných čísel je riešením tejto nerovnice. No, takže, pokiaľ x má byť väčšie ako 85, tak to prvé číslo, ktoré by tomu vyhovovalo, by bolo 86, 87, 88, 89, 90. Tu ich máme 5. A potom ešte 91, 2, 3, 4 a tak ďalej, až po tú 99. Pričom viem, že od 91 po 99 mám predsa 9 čísel, áno, ktoré sa končí 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, takže tam ich je 9. A plus týchto 1, 2, 3, 4, 5 čísel, ktoré tu máme, tak by ich malo byť dohromady 14. Áno, 14 čísel, ktoré vyhovujú tejto nerovnici, ktoré sú dvojciferné, to je pre mňa podstatné, že to číslo má byť dvojciferné. Jasné, že dvojciferné čísla, jedná sa teda o čísla prirodzené, prípadne teda celé, ktoré spĺňajú túto podmienku. No, prvých 5 úloh máme, ideme ďalej. A to konkrétne na úlohu číslo 6, v ktorej máme nejaký štvorec ABCD so s dĺžkou strany 12,7 cm a z neho sme ešte vystrihli ďalší štvorec KLM, no tak to bude asi jednoduchšie, keby som si to nakreslil. Čiže zhruba takto. Tu máme takisto nejaký takýto štvorec, akože. Tuto to pokračuje. No, ako by sme si to označili. A, B, C, D a K, L, M a N. Áno. A čo vieme? Toto vieme, že je 12,7 cm. Hej, tá dvojka sa mi podarila. Centimetre tam nebudem písať, však to je jasné, to máme v zadaní. Aj ten obvod máme vypočítať v centimetroch. No a tento maličký štvorec má stranu dlhu 5,8 cm. Máme zistiť obvod celého toho 8 uholníka A, B, C, M, L, K, N, D. Čiže O rovná sa. No, čo by som si v tom vedel predstaviť? Najjednoduchšie by bolo sčítať samozrejme všetky tieto strany postupne. To by bolo všetko správne, dalo by sa to tak, ale tak čo keby som to spravil jednoduchšie? Ja si túto stranu KL predsa môžem sem takto preniesť a dostal by som z toho predsa celý ten obvod štvorca ABCD. Čiže ja by som si to aj takto označil, že obvod toho nášho 8 uholníka, označím to takto ako O s indexom 8, by bol obvod štvorca ABCD plus, áno, pretože túto úsečku KL, ktorú mám dole, môžem preniesť predsa takto hore a plus dvakrát dĺžka úsečky túto, ktorú tu máme, tejto, čiže KN a LM. Takže to je 5,8 desatín, čiže 2 krát 5,8 by sme tam mali, áno. Čiže O rovná sa, obvod štvorca to by bolo 4 krát 12,7 desatín a plus 2 krát 5,8. Mimochodom, prečo 2 krát? No, pretože počítam len túto jednu zvislu a túto druhú, pretože táto, ktorú tu máme, tú stranu KL, keď prenesiem sem, tak z toho dostanem celý ten štvorec, čiže dostal by som z toho v podstate, nakreslím to sem, dostal by som z toho toto a tieto dve musím pripočítať. Áno, to je celé. Takže 2 krát 5,8, tu máme 16, jedna nám zostala a tu je 11. No, čiže ten náš obvod 4x7 je 28, 2 nám zostali, 4x2 je 8 plus 2 je 10, zostala mi 1,50, 1 desatinné miesto a plus 11,6 desatín, čiže ten obvod 8 uholníka, 14, 2 a 6, 62
0,4 cm by malo byť správne. Úloha 7. Jano, Alena a Karol spolu nazbierali 40% hmotnosti papiera celej triedy. Jano nazbieral Alena. Karol, koľko nazbierali všetci žiaci? Môžeme sa pozrieť aj na trojčlenku. Hej, dalo by sa to samozrejme aj pomocou toho vzorčeka, že si videli nejakú hodnotu niečím, hej, nejakými percentami. Vidie mi základ, ale tak môžeme to dať aj do trojčlenky. Čiže 40%. To sú práve ten Jano, Alena a Karol, takže keby sme si to sčítali, tak tu by som si mohol zatiaľ napísať takto, že to je 93 plus 81 a plus 96. No a nás zaujíma 100%, takže 100% bude v našom prípade nejaké x-ko, úmernosť, priama, nepriama, jasné, že priama, pretože čím menej percent, tým menej kilogramov, prípadne opačne povedané, čím viac percent, tým viacej kilogramov, takže zostavíme z toho nejakú rovnicu, čiže 100 ku 40 sa rovná x ku, a toto si sčítame, 6 plus 1 je 7, plus 3 je 10, 1 nám zostala, 1 plus 9 je 10, plus 8 je 18 a plus 9 je 27. Vonkajšie členy s vonkajšími, dostali by sme 27 000 sa rovná 40x a vydelíme to 40-kou. No, môžeme dať aj do kalkulačky, nechce sa mi to z hlavy, lebo som lenivý. Čiže 27 000 deleno 40, 675, ja to ešte takto zamením, čiže x sa rovná 675. V čom sme to mali počítať, koľko kilogramov? Všetko sme mali v kilogramoch, čiže 675 kilogramov toho papiera doniesla celá trieda. Oni doniesli spolu 270, čo je v našom prípade menej než polovica. Úloha 8. Počas automatického hľadenia TV príjimač vyhľadal 25 kanálov, z toho 4 boli hudobné. Kanály sa ukladajú v náhodnom poradí. Vyjadrite v percentách pravdepodobnosť udalosti, že ako prvý bude uložený hudobný kanál. Takže pravdepodobnosť, viem, že je definovaná ako počet priaznivých udalostí deleno počet celkových, čiže M lomeno N, možné lomeno tie celkové, že ako prvý bude uložený hudobný kanál. Takže tých hudobných kanálov tie sú 4 a celkovo ich tam máme 25. Takže 4 deleno 25, alebo teda 4 25. Keď si to vydelíme, tak nám vyjde 0,16 stotín a my to máme vyjadriť v percentách, takže tu by som si napísal, že to je 16 stotín a je to 16%. Pozor na jednu vec pri takýchto úlohách, ktoré sú zamerané na pravdepodobnosť. Keby sa nás pýtali na to, že vyjadrite v percentách pravdepodobnosť udalosti, že ako prvý nebude uložený hudobný kanál, do čitateľa by som musel napísať 21, pretože to, že nebude uložený hudobný kanál, tak môžu byť uložené všetky ostatné, áno, všetkých tých 21 ostatných. Takže 21 deleno 25 vyšlo by mi asi 0,84 stotín, čiže 84%. Pozor na otázku, je to o slovíčkach. Tu konkrétne sa ma pýtajú, že bude uložený hudobný, sú tam 4, takže preto štvorka v čitateli. Ideme dál, úloha 9. Pri úlohách 9 a 10 pozor, v pokynoch sme mali napísané, že výsledok potrebujeme vyjadriť v tvare zlomku v základnom tvare. Takže v 9 a 10 nám pravdepodobne budú vychádzať nejaké zlomky. V deviatke máme vypočítať 2/3 z 3/4. A výsledok zapísať zlomkom v základnom tvare. No tak keď počítam 2/3 z nejakých 3/4, alebo 2/3 všeobecne z niečoho, tak mne to stačí predsa len takto vynásobiť. Áno, 2/3 z 3/4. Takže tieto trojky sa predsa môžu pokrátiť, dvojka so štvorkou sa pokráti, tiež tu zostane 1 a 2. A mal by som z toho jednu polovicu. Áno, v tvare zlomku, v základnom tvare. Ono, napríklad, keby sme si to skúsili možno aj nakresliť, že by som si nakreslil nejaký koláč, hej, ja by som ho rozdelil takto na čo som ho rozdelil, na štvrtiny, a mňa by zaujímali len tieto 3/4, takže tu si dáme takto akože bodky, že toto ma nezaujíma, hej. A keby som chcel toto biele, čo tu mám, tak sú tie 3/4 a ja chcem z toho vypočítať 2/3. Ja tu mám predsa 3 kúsky alebo 3 nejaké časti, no a keby som 2 z toho zobral, tak toto by som si v podstate ja zobral. Čiže zobral som si naozaj tú polovicu z toho celku, ktorý tam je. Áno, takže nič zložité, čo by nás tam malo postihnúť. Cvičenie 10. Traja súrodenci si objednali
jednu pizzu veľkosti XL. Miška zjedla štvrtinu, Lenka tretinu, zvyšku Patrik zjedol polovicu toho, čo nechala Lenka. Zvyšok si dali zabaliť. Akú časť si dali zabaliť? No, to je niečo podobné, ako som aj v tej deviatke nakreslil, takže tu by som si tiež predsa mohol niečo takéto nakresliť. Máme tam, že Miška zjedla štvrtinu. No tak keby som si to zase zhodou okolností rozdelil na tie štvrtiny, tak toto zjedla Miška. Lenka zjedla tretinu zvyšku. Čiže keď tá Miška zjedla túto časť, čiže jednu štvrtinu, tak tá Lenka zjedla tretinu toho, čo zostalo. Zostali mi tam tieto tri kúsky a Lenka zjedla tretinu. Čiže zjedla jeden, áno. Tá Lenka zjedla tretinu toho, čo zostalo, tretinu zvyšku. Zostali tam tri kúsky, takže ona z nej, z toho, čo tam zostalo, tak zjedla jeden kúsok. Čiže v podstate tá Lenka zjedla tiež štvrtinu tej pice. Patrik zjedol polovicu z toho, čo nechala Lenka. No tak Lenka nechala predsa dva kúsky. Ten Patrik, keď zjedol polovicu, tak predsa zjedol jednu z týchto častí a zase v podstate zjedol štvrtinu. Čo sa nás pýtajú? Zvyšok si dali zabaliť. Akú časť si zabalili? No tak zabalili si predsa toto, nie? Aká to je časť tej píce? Je to predsa jedna štvrtina, áno? Je to jedna štvrtina, ktorú si oni nechali zabaliť domov, pretože pokiaľ Miška zjedla štvrtinu, je to jasné. Musím si to rozdeliť najskôr na 4 časti. Lenka zjedla tretinu zvyšku. Po tej Miške zostali 3 kúsky. Lenka zjedla tretinu, čiže zjedla jeden ten kúsok, čo je v podstate štvrtina. Paťo zjedol polovicu z toho, čo nechala Lenka. Lenka nechala 2 kúsky, on zjedol polovicu, čiže z tej celej píce on zase zjedol štvrtinu. No a štvrtinu poslednú si nechali zabaliť domov. My sa môžeme pozrieť na ďalšie úlohy. A konkrétne na úlohu číslo 11, kde máme Annu, ktorá si pripravuje na raňajky ovsenú pohankovú alebo pšenovú kašu s jedným z troch druhov ovocia, ochutenú medom alebo kakaom. Koľko rôznych raňajok si môže pripraviť? Klasická taká úloha práve zameraná na nejaké kombinatorické pravidlo súčinu, kde ona si vyberie práve jednu z tých troch kaší, ktorú má, takže trikrát, s jedným z troch druhov ovocia. Čiže pridá si tam jablko, hrušky alebo slivky, čiže krát 3. A ochutenú medom alebo kakaom, takže môže to ochutiť dvomi spôsobmi. 3x3 je 9, krát 2 je 18 spôsobov, ktoré ona má. A teda 18 rôznych druhov raňajok, ktoré si môže pripraviť. Dalo by sa to napríklad aj pomocou stromového diagramu, že tu by som si dal tú ovsenú kašu. Z neho by vychádzali 3 paličky, alebo si môže dať jablko, hrušky alebo slivky. A z každého tohto by zase vychádzali ešte 2, čiže tu by som mal med alebo kakao, tu by takisto bol med, kakao, tu by takisto bol med a kakao. To je pre tú ovsenú kašu, podobne by to bolo pre tú pohánkovú a pre tú pšenovú, čiže tu mám 6 x 3, 18. Hej, nič zložité, 2 spôsoby, pomocou ktorých sa to dá vyriešiť. 12. Paulina má stovky svojich fotografií z dovolenky. No, rada sa fotí, hej, no. Uložené na pamäťových kartách. Všetky fotografie dala vytlačiť, v tabulke sú vedené počty a ceny. Koľko eur zaplatila Paulina za vytlačenie všetkých fotografií s rozmermi 10x15 cm? Klasická úloha zase. Na prácu s tabulkou, kde máte uvedené aj nejaké veci, ktoré nás vôbec nezaujímajú pri riešení tej úlohy. Pozor si dávajte práve v takýchto úlohách, kde máte tabulky, pretože už aj z tých predchádzajúcich testovaní viete, že niektoré tie údaje z tej tabulky sú úplne zbytočné. Mňa sa predsa pýtajú, že koľko zaplatí za vytlačenie všetkých fotografií s rozmermi 10x15. Takže nás zaujíma v podstate len ten riadok, kde mám 10x15. Vidím, že tam mám 225 fotiek. A cena za jeden kus pritlačí do 40 kusov alebo na 40 kusov. Pokiaľ má tých fotiek 225, tak je jasné, že sa jej týka tá cena 0,24 eur alebo teda 24 centov za jednu fotografiu. No a keď to zase dáme do kalkulačky 225 krát 0,24, tak nám vyjde rovných 54 eur. Áno, celkom dosť. 54 eur dáva za fotky, no tak má ich 225, hej, no tak rada sa fotí, no tak čo už, hej, nebudeme jej to brať. My ideme radšej počítať úlohu číslo 13, hej, chalani prestanú rozmýšľať nad tým, že aké fotky tá Paulína tam má a teda. Úloha 13. Škatulka v tvare kvádra má rozmery 12,85, vypočítajte jej objem v litroch, výsledok uvedte s presnosťou na 2 desatine miesta. Úloha zameraná na pozornosť. Všimneš si v zadaní, že tam máš všade centimetre. V závere to máš vyjadriť v litroch. Počítame objem kvádra. Nebudeme ho tu kresliť. Vzorček je klasický A krát B krát C. Hej, keď tam dosadíme čísla.
12×8×5 cm, takto. Čiže V rovná sa 5×8 je 40 a 40×12 je 480. Ale cm kubických nás sa pýtajú, výsledok uveďte s presnosťou na 0,2 miesta a ten objem v litroch. Čiže centimeter kubický, keby som chcel premeniť na litre, tak by som to mal desatinu čiarku posúvať o 3 miesta doľava, aby som sa dostal na decimetre kubické. Čiže mal by som z toho 48 tisíc decimetrov kubických, čo je to isté ako 48 stotín litra. Hej, máme. Úloha 14. To bolo len dosadenie do vzorca. Hej, nič zložité. Za domom stojí súd, v ktorom je 25 stotín metrov kubických dažďovej vody. Starý otec z neho postupne vyberá 12 litrov krhlov vodu na polievanie, až kým pri dne neostane posledných 10 litrov. Najviac koľko plných krhliel mohol z tohto súda starý otec naplniť? No, ideálne by to bolo si to premeniť na rovnaké jednotky. Takže tých 25 stotín metrov kubických by som si premenil na 250 litrov, ktoré sú v tom súde. A ten dedo, či kto to je, odtiaľ vyberá 12 litrov krhlov, neviem, koľko ich vyberie. Takže, keď je tá krhla 12 litrová, neviem, koľko ich je, tak nejaké 12x. 12 litrov, neviem, koľko ich je. Až kým príde, neostane posledných 10 litrov. Takže tu, keby som si dal mínus, má 250 litrov, 12 litrov krhlov niekoľkokrát vyberie a potrebuje, aby mu zostalo 10. Hej. Najviac koľko plných krhiel mohol z tohto súda naplniť? Klasická lineárna rovnica. 250, pokiaľ si prevedieme na pravú stranu, tak by som na ľavej mal stále minus 12x rovná minus 240. Podelíme to minus 12, čiže x mi vyjde 20. Čiže 20 plných krhiel. Aj keď si to skúsiš spraviť pomocou skúšky, 20x 12 je 240 litrov, naozaj ti 10 zostane. Nič zložité. Áno, nič zložité. Zase taká úloha, ktorá možno zložito vyzerá, ale pomerne jednoduchá na výpočet. Úloha 15. No už sa konečne dostávame k záveru takých úloh, kde máme na ten výsledok prísť. Súrodenci Novákovci potrebovali odvážiť psov Bima a Astu. Psi odmietali pokojne sedieť na váhe. Neviem, ešte som nevidel psa, ktorý by pokojne sedel na váhe. Preto sa odvážili spolu s nimi, ako je znázorne na obrázkoch. Koľko kilogramov vážila Asta? Fíha, máme takéto obrázky. No, Asta je teda tá s tým vyplazeným jazykom, Bim je akýsi smutný. Máme tam dievča a chlapca. No tak dajme tomu, že tá Asta plus dievča, že spolu vážia 91 kg. Potom Bim plus dievča spolu vážia 76 kg. A potom tam máme koho? Toto je Asta plus C-čko bude chlapec, áno, v našom prípade. Tí majú dohromady 111 kg. A potom tam máme, že Asta plus Bim a plus chlapec spolu vážia 127 kg. Čo by som z toho vedel zistiť? Tak z toho by som predsa vedel zistiť, z týchto dvoch rovníc, nie, by som vedel zistiť hmotnosť toho Bima. Pretože keď A plus C, čiže Asta plus chlapec je 111 a Asta plus chlapec plus Bim je 127, tak z tohto by mi predsa malo vyplývať, že ten Bim musí vážiť 16 kg. Je tak? Keby som si A plus C, že je 111 a plus týchto 16, hmotnosť toho Bima, tak mi vyjde 127. Áno? Z toho zase viem zistiť čo? Vedel by som zistiť hmotnosť dievčaťa, nie? Pokiaľ by som to sem dosadil, tak 16 plus dievča je 76, čiže logicky to dievča musí vážiť 60 kg. A pokiaľ to už dosadím do tej prvej rovnice, tak Asta plus dievča, čiže Asta plus 60 sa rovná 91, čiže Ačko musí byť 31 kg. Áno? Máme. Sedí to? Snaď áno. Chlapec by tým pádom mal vážiť koľko? Keby som si vypočítal C-čko. Tu máme Astu 31 plus niečo je 111, čiže ten chlapec by mal vážiť 80 kg. Skúsime si to ešte overiť aj v rámci skúšky. Asta plus dievča, čiže 60 plus 31 je 91. Bim plus dievča.
Bima máme tu 16, dievča máme tu, čiže 60, to je 76, to sedí takisto. Asta plus chlapec. Asta je tu, chlapec je tam. 31, 80 je 111. A Asta plus Bim plus chlapec, čiže A, B, to máme 47. A plus chlapec plus 80 je tých 127. Takže to sedí. Áno, takže to sedí. A nás sa pýtajú vlastne, čo, koľko kilogramov vážila Asta. No tak tá Asta vážila 31. Možno už jedna z takých náročnejších úloh, s ktorou sa až tak možno nemáte možnosť stretnúť na základnej škole. Ale tá úloha nie je zložitá. Ide o to, že my sa musíme odraziť práve od toho posledného obrázku, kde máme hmotnosť Asty, Bima a chlapca, že je 127. A z toho predchádzajúceho tretieho vidím, že Asta plus chlapec vážia 111. Z toho som schopný dopočítať hmotnosť Bima, to je 16. Následne viem pracovať napríklad s týmto druhým obrázkom, že si zistím hmotnosť dievčaťa, to je 60. A keď to dosadím ešte do tej prvej rovnice, tak 60 plus Asta je 91, čiže Asta musí byť 31 kg. A celkom ťažký pes, že? 31 kg. To bolo 15 úloh. Zatiaľ máme len polovicu za sebou. Možno už si unavený, ale ešte pred nami druhá polovica. Ja vždy hovorím, že tá druhá polovica je jednoduchšia, pretože tam už máme 4 možnosti napísané a už teraz máme 25% šancu, že sa trafíme, pokiaľ by sme len typovali. Hej? Pretože viete, že práve jedna možnosť je správna, vyberám zo 4, 1 deleno 4 je 0,25, čiže 25%. Ale my si tie úlohy vyrátame, aby sme mali 100% istotu. Toto si ešte zotrieme. Môžeme ísť na úlohu číslo 16, kde máme pána Nováka. Zaujímavé meno. Ktorý cvičil na lúke psov Bima a Astu, v istom momente bol od neho Bim vzdialený 24 metrov a 117 metrov. Ktorá z nasledujúcich možností nemohla nastať? No, asi kreslenie, že? Takže keď si predstavím, že tu je ten Novák, tak kde mohol byť ten Bim a Asta? No tak napríklad mohol byť, tu by mohlo byť Bčko a tu by mohlo byť Ačko. Hej? Že by ten Novák stál, ten jeden pes by bol od neho naľavo, ten druhý by bol napravo. Bim bol od neho vzdialený 24 metrov, i keď to možno nevyzerá ten obrázok, Asta 17. Ktorá z nasledujúcich možností nemohla nastať? Psi boli od seba vzdialené... No, takže 41 metrov nastať mohlo. Pretože ak by som to sčítal 24 plus 17, tak je to 41. Keby som tie dve čísla od seba odčítal, tak by mi vyšlo 7 metrov. No, 24 minus 17 je 7. A vtedy by to vyzeralo tak, že tu niekde stojí ten Novák. Tu by bol jeden ten pes, to znamená ten Bim. Tu by bol niekde tá Asta, hej. Novák od Bima je vzdialený 24 metrov, Novák od Asty je 17, takže toto, tieto dva psi musia byť vzdialené 7 metrov. Takže už aj to sedí. No, zmenilo by sa niečo, keby napríklad tu by bol... Mimochodom, keby sa zamenili, že Bčko s Ačkom, tak je to stále to isté, hej, tam akože nič sa nedieje. No, keby boli pod sebou, tak čo? Tak je to stále to isté, nie? Tu by bol ten Bim, tu by bola tá Asta, hej. Mohli by sa zameniť, to by sa nič nedialo. No dobré, ale čo keby bol napríklad, že by to vyzeralo takto? Že tu by bolo to Ačko. Potom by boli tie psi vzdialené takto, od seba. Pythagorová veta. Na no, pravouhlý trojuholníček máme tu. Tu máme 17, tu máme 24 metrov. My počítame v tom prípade preponu, čiže ja to označím takto ako vzdialenosť Ačka od Bčka. To je v našom prípade druhá odmocnina z 24 na druhú plus 17 na druhú. Rovná sa, keď to dáme do kalkulačky, 24 na druhú je 576 plus 289, to je 17 na druhú, to je 865. A druhá odmocnina z toho je približne 29,4 metra. Hej. No, takže psi od seba mohli byť kľudne vzdialené predsa aj tých 30 metrov. Takže aj tých 30, toto máme pomerne blízko k tej 30-ke, takže aj to. No a nemohla nastať 6-metrová vzdialenosť medzi nimi, nech by som to tam poskladal hociako. Takže z toho nám vyplýva čo? No z toho nám vyplýva, že 16 je Ačko. Hej, v rámci tých vzdialeností. Úloha 17. Vypočítajte hodnotu výrazu 2x. No, si napíšem. Čiže 2x plus 3 krát v zátvorke
2 minus y sa rovná pre x 3 a y minus 1. No hodnota výrazu sa počíta veľmi jednoducho, že to tam len dosadím za x, za y musí mi vyjsť číslo. Takže v našom prípade 2 krát 3 plus 3 krát v zátvorke 2. Aha, tu je ten chytáčik, že minus minus 1, no, čiže z tohto dostanem 3. Mínus a mínus mi dáva plus, čiže 3 krát 3 je 9 a plus 6 je 15. Máme tam takú možnosť? Máme. Dčko. Áno, to je jazda. Ideme ďalej. Úloha 18. V prepravke sa nachádza niekoľko melónov. Počet melónov v prepravke označme P a hmotnosť všetkých melónov v prepravke vyjadrenú v kilogramoch označme M. Pomocou akého výpočtu zistíme priemernú hmotnosť? No tak viem, že priemerná hmotnosť, alebo teda aritmetický priemer sa počíta tak, že celkovú hmotnosť musím vydeliť počtom. Áno, celkovú hmotnosť tam mi vyjadruje M-ko a počet je P. Takže M deleno P je, no, v našom prípade A-čko. Hej. Počet melónov je P, hmotnosť všetkých je M. M deleno P, malo by to sedieť. No, úloha číslo 19. Práve tá úloha, o ktorej som spomínal, že na túto som sa musel trošku pozrieť, keď som si študoval to zadanie, veľmi orientačne, že som si to len tak preletel, tak ja napríklad tiež mám problémy s takou nejakou priestorovou predstavivosťou, konkrétne v takýchto úlohách, kde si mám poskladať sieť kocky v hlave. Áno? Takže pri tejto úlohe 19 ja by som vám odporučil takú možno trošku, nazvem to, že zálesácku metódu, že by ste si jednoducho ten pomocný papier, ktorý máte počas toho testovania, takže by ste si ho rozstrihali alebo nejakým spôsobom rozdelili na nejaké takéto siete kocky a potom by ste si skúsili ten daný útvar zložiť. V našom prípade tou správnou odpoveďou bude Ačko. Nakreslal si niekoľko sietí, ktorá nie je nakreslená správne. A z akého dôvodu? No, ja to zadanie položím. Ak citlivo. Ja som si tu sieť kocky v rámci tej možnosti A nakreslil. Tam ide o to, že ona vlastne, keby som si toto skúsil poskladať, tak je jasné, že to musí mať takto. Áno, tento biely štvorček, to je ako keby ten pohľad, ktorý sa ona pozerá dopredu. Následne, keby som to takto skladal, tak tu vpravo mám predsa tú poličku s knihami. Toto, čo zložím zo spodu, tak je, tak sú tie, no, fixku dáme tiež preč. Toto, čo zložíme zo spodu, tak je predsa tá podlaha. Keď to ešte takto preložím, tak máme napravo oproti tej poličke máme okno. A toto, ten krúžok, čo nám tam zostáva, tak ten by som predsa musel zložiť takto zozadu toho bieleho. A my tam predsa vidíme v tom obrázku, že ten biely krúžok, ten nejaký luster alebo čo to je, tak má byť hore. A tým pádom z tohoto, nech by si to poskladal akokoľvek, tak jednoducho nedostaneš z toho tú sieť, aby si ten krúžok mal hore. To sa ti jednoducho nestane. Áno? Nech by si to skladal akokoľvek. Samozrejme, najjednoduchšie je to pre teba si to zložiť tak, aby si videl z toho to, čo máš práve na tom obrázku nakreslené. Čiže toto potrebuješ mať vpredu. Toto, keď preložíš tu tie knihy, tak to budeš mať napravo. Takisto okno budeš mať naľavo. Takisto ten, tie kachličky, či čo to je, či dlažba, tak tá bude dole. Ale tento krúžok nikdy nedostaneš do tej polohy, do ktorej by si ho mal dostať. Takže preto tá možnosť A je v tomto prípade nesprávna. Kľudne si nakreslite tie siete kocky, roztrihajte si to na papierike alebo roztrhajte. Sú tam 4 možnosti, to budete mať strašne rýchlo. Vidíte sami, že pri niektorých úlohách jednoducho pozriem, vidím hodnota výrazu jednoduchá. Výpočet úlohy 18, takisto, kde zisťujem celkový počet deleno, teda celková hmotnosť deleno počet kilogramov, to je strašne jednoduché, to ste schopní vypočítať dve úlohy aj za pol minúty a tam si zároveň šetríš ten čas, že si z toho si schopný, z toho času, ktorý si tu ušetríš, tak z toho tie 2 minúty na každú úlohu máš zrazu 4 minúty k dobru. Tak máš čas, tak si to kľudne takto môžeš rozstrihať, nakresliť a budeš to mať vyriešené. My môžeme ísť ďalej. Na úlohu 20, musel som to strihnúť, aby som si zobral zadanie zo spodu. Takže tuto ešte, keby sme to takto akože pooddelovali, že to máme. Tak úloha 20. V neprehľadnom vrecúšku sú 2 kuľôčky, biele, 2 červené, 2 modré. No, takže 2 biele, 2 červené a 2 modré.
Najmenej koľko guľôčok musíme vyťahnuť, aby sme mali istotu, že medzi vyťahnutými bude aspoň jedna biela. No, zase je to taká klasická úloha na pravdepodobnosť, ktorou ste sa už určite stretli. Pokiaľ chcem mať istotu, že som vyťahol aspoň jednu bielu, no tak ja musím vyťahnuť všetky tie guľôčky, ktoré ma nezaujímajú. A z tých, ktoré ma zaujímajú, tak mi stačí vyťahnuť jedna. Čiže ja vyťahnem dve modré, ktorú to mám vyťahnuť? Jedna biela, aha. Čiže vyťahnem dve modré, vyťahnem dve červené a z týchto bielých už mi stačí vyťahnuť iba jedna, aby som mal istotu. Pretože tebe sa kľudne môže stať, že vyťahneš, aha, biela, hej, super, sa ti podarilo. Lenže tebe by sa mohlo stať, že by si vyťahol, mal by si dva ťahy, vyťahol by si dve modré. Mal by si ďalšie dva ťahy, vyťahol by si dve červené. Čiže už si vyťahol 4 guľôčky a ani jedna biela medzi nimi nie je. No lenže potom ten ďalší ťah, ktorý by si mal, to už by bola práve tá biela guľôčka. A v našom prípade teda najmenej koľko ich musíme vyťahnuť, aby sme mali istotu, takže 20 Bčko. Bolo by ich 5 tých guľôčok. Úloha 21. 1 na 3 čísel. Kam by sme to dali? Skúsime to dať takto sem, že si to tu takto oddelíme. Hej, tu si dáme úlohu 21. 1 na 3 čísel. Určite číslo, ktoré musíme odčítať od najväčšieho z nich, aby aritmetický priemer novej trojice bol 54. No, takže aritmetický priemer. Mám tam 3 čísla, takže ja to tu určite budem deliť trojkou. A od najväčšieho čísla musím niečo odčítať. No lenže ja neviem, čo od toho mám odčítať. Takže x. 53 plus od toho najväčšieho, čiže dajme tomu, že by som si to zapísal takto, 56,9 minus x a plus to posledné, 55,4. A musí mi vyjsť aritmetický priemer 54. Krásne z toho zase vidím, lineárnu rovnicu, áno? Mimochodom je jasné, že toto minus x bude v tom čitateli, ale je jedno, pri ktorom by to bolo číslo. Ja by som si to kľudne mohol dať aj takto do zátvorky, ale mňa to netrápi, lebo ja len ten aritmetický priemer budem predsa o nejakú hodnotu zmenšovať. Takže tu by som si to vynásobil tromi, ja to napíšem takto na tú ekvivalentnú úpravu. Na ľavej strane by som dostal čo? No to by sme si už takisto predsa mohli sčítať aj na kalkulačke, čiže 53 plus 56,9 desatín a plus 55,4 desatiny. Tu by sme naľavo dostali 165,3 desatiny minus x sa rovná 54 krát 3 je, to je hanba, že to dávam do kalkulačky, 162. No a z toho vidím, zase naznačil by som si tam ekvivalentné úpravy, ale sa mi to tam nezmestí, takže krásne z toho vidím, že musím odčítať číslo 3,3 desatiny. A máme tam niekde nejakú takú možnosť? Máme Dčko konkrétne v úlohe 21. No, tu na čom sa nenachytať? Na čom? Číslo 1,1 je tam možno také problémové, pretože mnoho z vás možno, že by si to nezapísal takto rovnicou, ale tou rovnicou si myslím, že ten zápis je určite lepší, jednoduchší, pretože potom tam nemusíme extra dumať nad tým, že kde to mám odčítať a od čoho a tak ďalej. Je to aritmetický priemer, takže súčet hodnôt delím ich počtom a vyjde mi nejaká priemerná hodnota. V našom prípade tá priemerná hodnota je práve tých 54. Áno, takže tých 3,3 desatiny, v našom prípade 21 možnosť D. Úloha 22. V predajni mobilného operátora mali týždeň zľavu. Mobilný telefón LF34 zlacnil zo 769 na 544. O koľko percent klesla cena tohto mobilného telefónu? No tak si môžem vypočítať, o koľko eur klesla, nie? A potom to len dopočítať. Takže 769 stál ten telefón, zlacnil na 544, čiže tá hodnota, o ktorú zlacnil, by bola 225 eur. Áno, základ je, to je tá pôvodná cena toho telefónu, čiže 769 eur a my počítame percentá, čo je vlastne hodnota deleno základ krát 100, rovná sa 225, musím vydeliť číslom 769 a vynásobiť ju 100 stovkou, takže 29,25 stotín, takže 29,3 desatiny približne po nejakom zaokrúhlení, 29,3 desatiny percenta, v našom prípade 22, takisto možnosť D. Úloha 23 sa nám sem ešte určite zmestí. Rodičia ich dve deti, Anna a Boris, sa rozhodli stráviť nedeľné popoludne pri šachu, pričom mali v pláne hrať každý s každým jednu šachovú partiu. Rozhodnite, ktorí dvaja z nich neodohrali. Ak viete, že Anna vyhrala nad Borisom.
Anna, Boris a rodičia. Čiže Anna, Boris, otec, mama. Takže Anna a Boris určite spolu hrali. Ja by som si z tohto mohol vytvoriť všetky tie trojice, ktoré, teda dvojice, ktoré tam sú. Čiže Anna, Boris, Anna, otec, Anna, mama. Boris a otec, Boris a mama a otec a mama. Anna a Boris hrali, lebo Anna nad ním vyhrala. Otec keď trikrát remizoval. Každý s každým hral jednu. Pokiaľ otec trikrát remizoval, no tak on remizoval aj s Annou, aj s Borisom, aj s mamou. Takže už aj tieto dve máme vybavené. A Boris má na konte výhru, remízu aj prehru. Boris má na konte výhru, remízu, prehru. No tak pokiaľ Anna vyhrala nad Borisom, tak ten Boris má prehru s Annou. Pokiaľ otec hral s každým a trikrát remizoval, tak ten Boris má na konte remízu s otcom a výhru, keďže vyhral, tak musel vyhrať nad mamou. Zostáva nám tu Anna a mama. Mama a Anna, 23C. Takže tieto dve nehrali. Pretože pokiaľ Anna vyhral nad Borisom, tak je to jasné. Prvá podmienka. Otec trikrát remizoval. Čiže on remizoval aj s Annou, aj s Borisom, aj s mamou. A Boris, pokiaľ má na konte výhru, remízu aj prehru. Keď to vezmeme odzadu v tom tvrdení, tak prehral s Annou, remizoval s otcom, vyhral nad mamou. Áno? Takže to máme tu, zostáva nám tam Anna a mama, že spolu nehrali, čiže 23 by bola v našom prípade C-čko. No, zostávajú nám ďalšie úlohy, poďme na ne. V úlohe 24 máme osobný automobil, ktorý išiel nejakú vzdialenosť, odkiaľ kam? Z Trenčína do Ružomberka za hodinu 48 minút. Čiže TN, Ružomberok je RK, asi, či nie? No, neviem teraz, ale dajme RK, dajme tomu. A vzdialenosť je 1 hodina 48 minút. No, už aj bez toho, aby som sa pozeral na ten ďalší text tej úlohy, tak čas hodina 48 minút my si musíme premeniť na jeden čas. Takže dajme tomu, že na hodiny. 48 deleno 60 je 0,8, čiže tento čas mi predstavuje 1,8 hodiny. Čo ďalej? Mesta sú od seba vzdialené 140 km, čiže S-ko je 144 km. A o koľko minút by si vodič skrátil spiatočnú cestu, ak by na nej prešiel za hodinu priemerne 90 km? No tak pokiaľ on prejde za hodinu priemerne 90 km, tak je to jeho rýchlosť, nie? 90 km za hodinu. A ja potrebujem zistiť čas z týchto dvoch. Čas viem, že sa počíta ako dráha deleno rýchlosť, čiže T sa rovná S deleno V. Tu by sme mali 144 deleno 90. To je, no, kalkulačka to istí, že? 144 deleno 90, 1,6 hodiny. A nás sa pýtajú na čo? O koľko minút by si skrátil spiatočnú cestu? No, tak ak by som si spravil ten rozdiel 1,8 minus 1,6, tak to sú 0,2 hodiny, nie? A to potrebujem vynásobiť 60, a to je 120, ale jedno desatinné miesto, čiže 12 minút by sme z toho mali. Máme tam? Máme. Bčko. Hej? Nič zložité. Tento čas 1,8 hodiny alebo 1 hodina 48 minút, s tým nemusíme až tak extra pracovať. V úvode pracujeme s dráhou a rýchlosťou. Vypočítame si z toho čas v hodinách, následne si to môžeme buď premeniť na minúty, alebo takto, ako som to spravil ja, že som jeden čas odčítal od druhého, vyšlo mi to v hodinách, následne krát 60. Úloha 25. No, musíme otočiť stranu. Na obrázku vidíte trojuholník HRO, ktorý z jeho vnútorných uhlov meria 65 stupňov. Zaujímavé. No moment, však tento uhol pri tom R-ku podľa toho uhlomeru určite teda nie je 65, ale je 115. Čiže vnútorný uhol HRO, alebo tá veľkosť vnútorného uhla HRO je 115 stupňov. Ja. O čo ide? Tých 65 stupňov, ktoré mi chýba do tých 180, tak ja by som musel predsa rozdeliť
na dva uhly, aby mi to sedelo, nie? Pretože 115 má uhol pri R-ku, čiže na tie dva uhol pri vrchole H a uhol pri vrchole O, alebo tá, na ich veľkosť by mi zostávalo 65 stupňov. A to predsa nemôže mať takú otázku, že ktorý z jeho vnútorných uhlov meria 65. No takže žiadny, 25 Ačko, vybavené, ideme ďalej, žiadne trápenie. No. 26, pravouhlému trojuholníku s odvesnami 5 a 12 je opísaná kružnica K. Vypočítajte dĺžku kružnice v centimetroch, čiže obvod. Pri výpočte použite pi 3,14 výsledok zaokrutia na 10. Potrebujeme zistiť polomér v rámci Pythagorovej vety, že? Lebo tam máme pravouhlý trojuholník s dĺžkami odvesnem 15 a 12. Pardon, 5 a 12. Takže 12 na druhu plus 5 na druhu, pretože tá dĺžka úsečky AB, v našom prípade tu mám zlé označenie, lebo by som spočítal priemer týmto, áno. Čiže D rovná sa, to máme 144 plus 25, to je druhá odmocnia zo 169, takže to je 13 cm by bol priemer. Prípadne by som chcel možno pracovať s polomerom 6,5, áno. D deleno 2, 13 deleno 2 je 6,5. No a zaujímavá ma obvod, takže buď na to použijem vzorček O rovná sa pi krát D, alebo na to použijem vzorček 2 krát pi krát R, je to jedno. Tu by som si dosadil 3,14 krát 3,14 stotín krát 13, tu by som si dosadil 2 krát 3,14 stotín krát 6,5. Aj v jednom, aj v druhom prípade by mi malo výjsť asi tak zhruba koľko? Krát 13, 40,82 stotín, máme to zaokrúhliť na desatiny. 82 stotín, čoho centimetrov? A pokiaľ to zaokrúhlime na stotiny? Na desatiny, čo som povedal predtým, ani neviem. 40,8 cm, v našom prípade možnosť C. Pozor na to, nenachytať sa, správne si označiť. Áno, priemer, polomer. Jasné, že keď počítam dĺžku úsečky AB, tak je to priemer. Môžem si to označiť kľudne ako Dčko a potom na to využiť tento vzorec. Pokiaľ sa mi lepšie pracuje s polomerom, že si pamätám ten, priemer vydelím dvomi, pracujem so vzorčekom 2πr. Úloha 27. Sieť na obrázku je tvorená s hodnými rovnostrannými trojuholníkmi, ktorý zo štyroch zvýraznených má najväčší obsah. No, tak tam by sme to mohli vypočítať pomocou vzorčekov. Tá strana trojuholníka by bola A. No, poďme na to, označíme si to ako S1, S2, S3 a S4. S1, to je lichobežník, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, čiže 5 plus 3, to je súčet základní, vynásobený výškou. Dajme tomu, že teda tam máme dva tie trojuholníčky, takže ako keby 2x2 deleno 2. Áno, to 2x2 mi predstavuje nie nejaký nový vzorec, áno, ale že tá výška je tam v tom trojuholníčku, my ju nepoznáme, takže ja by som si ju zvolil akože Včko. Hej, vidím, že tam mám dva tie trojuholníčky nad sebou, takže preto 2V. Takže tu keby sa mi to pokrátilo, tak by som z toho dostal čo? Tak by som z toho dostal 8V. Áno. V tom druhom, keby som išiel dole, tak to je kosoštvorec. To máme 1, 2, 3, to je A krát V, takže 3 krát 1, 2, 3V. Rovná sa, máme 9V, takže to už je väčšie, takže toto S1 to nebude. S3, dajme tomu, že by som išiel zase hore, to je kosodĺžnik, 1, 2, 3, 4 krát, výška by zase bola 2 tie trojuholníčky, čiže 2V, to je 8V, takže ani toto to nebude. A 4, to je trojuholník, 1, 2, 3, 4 krát, na výšku máme 1, 2, 3, 4, deleno 2V, teda takto, 4V deleno 2, no to domotaný nejaký, toto je 16 deleno 2, je predsa 8V, takže ani toto to nie je. Takže S2 v našom prípade, to je, ja som tu dvojku ale mal, že som išiel prvý, druhý, tretí, štvrtý, takže to je kosoštvorec, takže 27 v mojom prípade správnou odpoveďou bude Cčko. No, zostáva nám tri úlohy. Zmestia sa nám sem, hádam áno, 28. No, tu máme nejaký graf.
nejaké auta. No, ten text, nejaká tabulka, to nemusíme čítať asi zatiaľ. Približne koľko elektromobilov sa predalo podľa grafu vo Francúzsku v roku 2014. Takže nás zaujíma Francúzsko. Rok 2014, to je také tie čiaročky, čo sú v tom stĺpčeku. No, koľko sa ich predalo? Keďže tam vidím 10 tisíc, 15 tisíc, v strede je jedna čiaročka, 10 tisíc od 15 tisíc, tam máme vzdialenosť 5 tisíc, máme to rozdelené na dve časti, čiže jeden dielik je 2500. Takže je to určite menej ako 12 500, takže C-čko, D-čko môžeme vylúčiť, ale zároveň vidím, že sa to k tomu číslu 12 500 blíži, takže 28-čka by bola asi B-čko. Tam nie je na tom, čo dodávať. Úloha 29... Toto bolo pomerne rýchle, tá 28-čka. Hej, pozriem a vidím. V ktorej krajine sa predalo iba v jednom roku viac elektromobilov, ako sa predalo v tom istom roku v Nórsku? Takže ja musím objaviť, že v ktorej krajine sa len v jednom roku predalo viac aut, ako v Nórsku. Takže keď sa pozriem na to Francúzsko, tam sa predalo viacej v roku 2013, ale menej 14 aj 15. Takže len v jednom roku. No takže hneď máme aj to Francúzsko, takže Bčko. Čo Nemecko? V Nemecku sa predalo v roku 2013 menej, v roku 2014 aj 2015 menej. A vo Veľkej Británii v roku 2013 menej, 2014 menej, 2015 menej. Jedine to Francúzsko nám sedí, lebo v roku 2013 vidím, že ten sivý stĺpček je väčší ako v Nórsku v tom istom, ale tie ďalšie sú menšie. Takže Francúzsko v našom prípade 29-ka Bčko, to máme. No a zostáva nám posledná úloha, Strýko Jonatán. To je nejaká pesnička, môj strýček Jonatán, to spieva Olympik, myslím. No, keď tak ti dám odkaz na tú pesničku dole do popisu, keby si si chcel pustiť k tomu. No, späť k matike. Čiže strýko Jonatán často zabudol svoje heslo, však do šifrovacej mašinky znázornenej na obrázku vloží kartu so symbolmi, prekopí cez ňu hornú a ľavú časť, čierne kruhy sa mu prekryjú zbytočné symboly. Prekryjú mu zbytočné symboly, zobrazí sa mu heslo. Jaj tak, aha, som to pochopil. Takže takto si to oddelíme. Tu máme úlohu 30. No, čo mi tam stačí si nakresliť? Stačí mi predsa nakresliť si ten obdĺžnik, čo máme dole, a tam tie tri riadky. Jeden, druhý, tretí. Koľko tam máme stĺpcov? 5. Takže jeden, druhý, tretí, štvrtý, piatý. Tu máme jedna hviezdička, 5, 6, 9. Tu máme x-ko, alebo teda možno to je neviem čo, 2. Lomítko 7 a 0 a tu máme 8, y, 3, q a z. No a on, keď tam preklopí tú vrchnú časť, áno, tú vrchnú tam preklopí, tak je jasné, že táto osmička by sa mu mala zakryť. Hej, pretože preklápa tú vrchnú dole, takže tá bodka, ktorá je v ľavom hornom, sa ti dostane do ľavého dolného. Áno? Následne, keď to preklápa, tak mi určite zakrie aj túto dvojku. Keď to preklopí, tak zakrie aj túto peťku. Hej. Toto kvéčko takisto určite, to je podobné ako tá osmička. Áno? A ešte zakrie predsa túto deviatku. To je, keď preklopí tú vrchnú takto dole. A ešte musí preklopiť tú zľava takto doprava. Takže, keď to vezmeme v tomto prípade z tej pravej, takže táto pravá horná guľôčka alebo krúžok, ktorý máme, tak ti predsa prekrie túto jednotku. Následne sa budeme venovať týmto dvom, ktoré máme pod sebou. Takže to mi prekrie určite lomítko a trojku. Takže toto ide tiež preč, aj toto ide preč. Následne, keď to preklopím, tak aj táto šeska by sa mi určite prekryla, to je tento krúžok, a zostáva mi tento posledný, to bude prekrytá táto nula predsa. No, čo mi tam zostalo? Zostala mi hviezdička, x-ko, sedmička, y a z. Máme tam niečo také? Hviezdička, x-ko, y, 7 a z. Máme C-čko. Úloha 30, možnosť C. Malo by to tak byť, áno. Malo by to tak byť. 1, 2, 3, 4, 5 symbolov. 1, 2, 3, 4, 5. Malo by to sedieť. Uf,
Bola to práca, pretože nie sme jednoducho zvyknutí na to riešiť 30 úloh počas 90 minút. V prepočte ti to vychádza približne 3 minúty na úlohu, ale takto to prosím nerieš, pretože 30x3 je síce 90, ale tebe by nezostával žiadny čas na kontrolu tých úloh. Takže skús možno pracovať s časom 2,5, na 2 minúty 30 sekúnd na jednu úlohu. Keď si to vypočítaš 3x2,5 je 75 minút, 15 minút ti zostáva ešte na kontrolu toho daného riešenia alebo tých úloh, kde si možno nie si až taký istý, hej, tak si to ešte kľudne prerátaj znova. Ďakujem vám veľmi pekne za pozornosť, dúfam, že sa vám toto video, ktoré bolo zamerané na testovanie 9 z roku 2019, páčilo. Sami vidíte, že tie úlohy sú rozmanité, na niektoré potrebujete menej času, na niektoré zase viac, niektoré si rozkresliť. Niektoré len poriadne prečítať zadanie, či sa po mne chcú litre, metre kubické, vyjadriť s presnosťou na nejaké desatinné miesta a tak ďalej. Toto testovanie, ako som už aj spomínal viackrát, je odlišné. Má viac úloh, 15 úloh s uzavretou odpoveďou, 15 s otvorenou, dve úlohy musíme uviesť. Ten výsledok v tvare zlomku v základnom tvare, takže určite si zopakujte, akým vlastne spôsobom sa upravuje zlomok do základného tvaru. Kľudne si pozrite aj na mojom YouTube kanále video, ktoré je práve zamerané na úpravu zlomkov na základný tvar. A prajem vám veľa šťastia v testovaniach, ktoré možno budete písať, či už v rámci toho klasického testovania, ktoré nás bude čakať v nejakom nasledujúcom roku, prípadne v testovaniach, ktoré vám dávajú vaši učitelia ako nejakú takú prípravu na práve to oficiálne testovanie 9. Pokiaľ sa ti toto video páčilo, budem rád, ak dole dáš like, prípadne potvrdíš odber. Pozrite sa aj na sociálne siete, ako je Facebook a Instagram, odkazy máte zase aj dole v popise videa. A kľudne do komentára môžete napísať svoj dojem z tohto testovania, prípadne sa tam podeliť o nejaké riešenie tej a tej úlohy, ktoré si myslíš, že je možno rýchlejšie, možno lepšie než to, čo som ukazoval ja, a zároveň tým obohatiť aj svojich spolužiakov, prípadne nejakých iných spolužiakov z iných škôl, ktorí možno nechodia s tebou do triedy, ale chodia na iné školy po celom Slovensku. Vidíme sa v ďalších videách. Ahojte.